Dámy a páni, monštrá, monštroidi, názdarec, bazarec a vítajte pri ďalšej epizóde, ako inak tuto Mass Effect Andromedy. Dámy a páni, v minulej epizóde sme prebehli Aius, boli sme vo aute a nakoniec sme dobehli tuto do samotného Nexusu, kde máme teraz zo pár vedľajších úloh. Vec je, že medzi minulou a touto epizódou som bol na Voelde, späť na Voelde, kde som splnil nejaké fakt vedľajšie úlohy, nebolo ich príliš veľa. Dal som tam dole by the way jedného architekta, pretože na Voelde som zistil, že je architekt a dal som ho dole. Nechcelo sa mi to nejak extra nahrávať, pretože ono to bol v podstate skoro identický súboj s tým architektom, ktorý som bojoval na EOSe, plus navyše tento architekt bol o toľko ťažký, pretože som zistil, že Vanguard build, ktorý momentálne ideme, je nehorázne zlý na nepriateľov, na ktorých musíte útočiť na diaľku, ako ktorým sa nemôžete priblížiť, a to znamená, že s tým architektom som bojoval snad 25 minút a skoro ma jeblo. Inak by the way, raz som pri tom súboji zomrel a musel som ísť od začiatku, takže bolo to hrozné. Vanguard, čo sa týka nepriateľov, ku ktorým sa fakt nemôžete priblížiť, není to dobré, fakt to není dobré. Preto som spravil jednu vec, a to je, že dal som do tohto skillu, do biotického skillu menom Lens. Lens je skill, ktorý by mal robiť 320 damage, má nejaký ten force, ale hlavne je to detonačný skill, to je veľmi dobrá vec, pretože ono sa to dá použiť teraz v kombinácii práve s novou, ktorá je primer pre detonáciu. Čiže keď v podstate chargete nepriateľa, potom následne použijete novú a ten nepriateľ nemá štíty na sebe, a tak práve po tejto nové môžete použiť Lens a spustíte biotickú detonáciu, čo je docela kruté. Plus navyše sú tu nejaké potom bonusy k štítom a ďalšie veci, do ktorých si určite budeme dávať. A jo, to je tak nejak všetko, takže do tohto som si momentálne dal. Neviem, či je to najlepšia abilitka, do ktorej si môžem dať. Docela som rozmýšľal, že možno by som išiel späť do kombatu a do Conclusive Shotu, ktorý je tiež Detonation Combo Primer. A myslím si, že teoreticky by možno bol ešte o niečo lepší. Uvidí sa, jednoznačne. Dámy a páni, to si potom rozmyslím, ono resetnúť sa to dá kedykoľvek. Pokračujeme v Nexuse, pretože tuto máme ísť teraz do hlavného centra Nexusu, do toho veliteľského centra Nexusu, kde sa máme porozprávať s veliteľmi ohľadne Cryobay, Habitation Desk, Operations do Operations, kde sa máme porozprávať s lídrami práve samotného Nexusu, práve o tej vzbure, o tom proteste, čo prebieha v Docking Bay. Takže to ma docela zaujímavé, inak tiež je také docela vtipné, že keďže som išiel na Voeld, tak som celú túto vzburu tu nechal ísť pomerne dlho a úplne na to mrdám, ale to je jedno. OK, takže čo máme tuto, poďme sa pozrieť, čo máme tuto. V prvom rade, tu máme Sleeping Dragons, to je ten protest, ktorý nám tam vyvolávajú nejakí tí členovia ochránky Nexusu. So that's what the Kett are up to, transforming people into willing slaves. Now we know why they take so many prisoners. Well, they're sure as hell not taking any more. OK, už nezoberú žiadnych ďalších zajatcov, to je to, čo s nimi robia, menia ich v ďalších Kettov. Ohľadne tých protestantov v Stasis protestorov, jo, to je ono. I need to talk to you about stasis revival and those protesters in hydroponics. I see. Maybe I should get the others for this. OK. Protesters have seized hydroponics? They want their families out of stasis. The outpost on Eos disrupted the schedule. They're scattered across colony blocks, dozens of people. The protesters want this fixed today. The realities of our position are... We can't wake those families. We don't have the resources, and there's nowhere to put them. OK, vec je, že keď direktor Tan a Cash spolu súhlasia, tak to znamená, že v skutku asi budú mať pravdu. Pretože vieme, že direktor Tan a Cash sa moc nemusia, ale keď na jednom súhlasia, tak je docela jasné, že situácia je závažná a naozaj nie je príliš dobrý nápad zobúdzať tieto rodiny a týchto zamrznutých kolonistov, pretože nemáme prostriedky na to, aby sme ich živili a na to, aby sme ich niekam vôbec dali momentálne. Čiže jo, keby to len Tan povedal, tak by som nad tým rozmýšľal, ale keďže Cash súhlasí s Tanom, čo je v podstate úplne niečo nenormálne, tak by som povedal, že asi bude mať Tan pravdu. We only just got on our feet. Plus, it messes up the schedule again. What do you suggest?
Leave the families in stasis where it's safe and get those protesters out of hydroponics. They seem sympathetic, but so did the exiles. We can't risk another revolt. Survival is more important than family reunions. OK, takže nápad je dostať týchto protestorov z hydroponiku, alebo tam, kde momentálne sú, pretože oni sú, vyzerajú tak v hydroponikách, čo je zariadenie, kde sa pestujú nejaké tie veci. A jo, máme ich odtiaľ dostať, pretože ľudia, ktorí sú momentálne zamrazení, sú v bezpečí. Sú zamrazení, ale nebude to dlho trvať, čo ich snáď rozmrazia, takže... What would you do with the protesters? I'd send in a squad and march them out. At gunpoint if we must. If they resist, a few might land in medbay, but it's better than losing hydroponics. Or the Nexus. Do you think these protests could turn violent? We're all pioneers. Even civilians are tough enough to start something. And interfering in hydroponics threatens our oxygen supply. Jasné, plus navyše hydroponika ešte dokonca aj produkujú nejaký ten kyslík pre celý Nexus, takže... OK. We have to look at the bigger picture. Get them out of there. Kandros? I'll send in a team, but it might go smoother if Ryder's there. A good idea. Sometimes we have to give bad news. That's a Pathfinder's duty, too. OK, takže sme sa rozhodli, že im nevyhovieme a že budeme ich odtiaľ musieť dostať. Lenže vyzerá to tak, že my tam budeme musieť ísť túto situáciu osobne utíšiť, pretože by bolo lepšie, keby tam samotný Pathfinder išiel a možno túto situáciu vyriešil troška, povedzme, asi mierovejšie. OK, jednoznačne, tu máme ešte nejakú vecičku, takže idem sa pozrieť ešte sem. Čo to tu je? Archive systémy. Jo, jasné, tu sme stiahli tie filmy, ktoré od nás Liam chcel, pretože Liam, si pamätáte, tak Liam chcel... kto je toto? Liam chcel od nás, aby sme stiahli nejaké filmy, pretože chce spraviť filmový večer na samotnom Tempeste. Pathfinder, maybe you can clear this up. How can I help? My friend Jory was on EOS the first go-round, barely survived. Now they want him to go back. They're saying the conditions are improved, that it's safe now, is it? You can believe the reports. EOS is becoming a livable and sustainable space. Going back to reclaim it will help heal your scars. See, Jory? It's going to be okay. Thank you, Pathfinder. I'll do that. OK, takže Jory vyzeral tak z prvých kolonistov, možno práve na samotnom EOSe a moc sa to tam nevydarilo, takže teraz tam bál ísť, lenže EOS je už troška, myslím si, docela dosť zlepšený, takže nie je to až také hrozné, ako to tam bývalo. Počkaj, Davy Square, s tým sa myslím už rozprával. Tu máme Seed, to je samotná veterina Segra, že jo? It's you. You're the human Pathfinder. I'm Sid, Vetra's sister. Vetra's told me all about you. Well, not all about you, but the important bits. I should probably get back to work. It was real nice meeting you, though. What work do you do here? Oh, I just monitor comms from colonists. Progress updates, hazards encountered. Note it down, pass on a report to Sean at the end of the day. Important job. I know. It's nice to hand in a report and have someone say I helped. I'll let you get back to work. OK, takže Seed, veterina sestra, tu tiež pracuje a všelijaké tie správy z kolónie a z vesmíru rozosiela v podstate nejakým možno ďalším ľuďom, ktorí to potrebujú, takže celkovo sa stará o komunikáciu, vyzerá to tak. Nebudeme ju pritom rušiť, rozhodne bola docela happy, ale že nás stretla. OK, tu niekde, keď si správne pamätám, by snáď sme mali mať tú reportérku, alebo minimálne... Hej, teraz som si istý, ale minimálne myslím, že tá reportérka nám posielala e-mail, že máme sa s ňou stretnúť. Ja mám minútu, keby si sa tu neteleportovala, please. Hi, the documentary's going great. Your comments really got people talking. By the way, Tan called us in for a talk about staying on message. Is everything okay? Oh, fine. And much less interesting than what you've been up to. Scientists are excited about your new outpost, though there are questions about how prodromos can survive where Sites 1 and 2 failed.
I gave Prodromos the best start a Pathfinder could. But we can't predict everything. We just do our best. Probably not the rah-rah quote Tan would hope for, but very genuine. Facing those risks must be stressful. How do you relax between missions? What about you? I can't imagine you putting your camera down for anything. I'm not the one history cares about. I need a minute to think about my answer. And I'd like to know. Back home, I'd go sailing. I love the water. Nowadays, I play ocean sounds, close my eyes, and remember. Okay, your turn. There's a lot of drinking, followed by slightly more drinking. This is history too, these little moments between. Shots of this remnant tech, some narration, that completes an episode. Thanks for stopping. OK, takže sme povedali, že Podromos síce má šancu to tam rozdýchať, lenže rozhodne sa budú musieť snažiť na tej kolónii na IOS. A zároveň sme povedali, ako trávime chvíle medzi misiami. Obnáša to trocha pitia a ešte troška viac pitia, takže docela cool. Jednoznačne, stále s ňou flirtujem, pretože uvidíme, ako to dopadne s vetrou, ale hej, vždycky je treba mať nejakú zálohu, že jo, dámy a páni. Počkaj, tu by sme mali mať AVP kontroly, ja neviem, či mám nejaké AVP. Jo, jasné, mám jedny kryopody. Plus navyše, vyzerá to tak, že máme nejaké rewardy, ktoré si pravda, že zobereme. OK, kredity, super. Commerce spody, financial infrastructure, čo? Jasné, takže toto nám dáva viacej samotných kreditov. Potom tu máme munícia. Consumable supplies as regular intervals. Toto by možno nebolo zlé, consumable supplies. Počkaj, science spody, čo máme v science spodoch? Lab technicians, research pointy v regulárnych intervaloch. Viete, že to by sme si mohli dať, pretože hlavne v Milky Way tých pointoch nemám príliš veľa, takže toto by sa rozhodne šiklo. Rovno Milky Way sme dostali, vynikajúco. Tak, to by sme mali, nejaké kredity sme dostali, lithium, beryllium, copper a Milky Way research data, čo by teoreticky mohlo stačiť na to, aby sme si vyskúmali trojku asarísku bladeu, pretože nič proti tomu keckému kafatónu alebo kalafónu, či jak sa to kurva fix volá, ale musím pravdu povedať proste, hej, bije sa s ním docela na hovno, keď nepriateľ pred vami uteká, zatiaľ čo s tou asarískou bladeu proste sa teleportne k nemu a dáte mu na piču, takže to bude asi o mnoho lepšie. Jednoznačne, chcem sa ešte troška popozerať tuto, po našej centrále, či sa tu niečo zmenilo, ale vyzerá to tak, dámy a páni, že nič. Počkaj, my sme mali ešte nejakú úlohu tuto hore s Edisonovou, s mŕtvou tvárou Edison, že jo? Ukáž, počkaj, čo to je za úlohu? Something personal. OK. Talk to Edison, assistant to redeploy Lito. Aha. Pathfinder? I have a specific person I want brought out of cryo. Name and designation if available. EOS Chief Engineer Grace Lito. Absolútne netuším, kto to je. Absolútne netuším, odkiaľ viem, že ho mám rozmraziť, ale OK, viete čo, rozmrazíme ho. I heard that the chief engineer on EOS went back into cryo. There have been a few such requests. The first few months in Helios were disheartening. Now that Prodromos is on track, I want her redeployed. Chief Engineer Grace Lito, designation E97 Durango. Deployment will begin shortly. Is there anything else, Pathfinder? Another time. Pathfinder. OK, vyzerá to tak, že tento Lito bol možno práve členom predchádzajúcej skupiny na Podromose, kde to zlyhalo. Alebo na EOSe, kde založili kolóniu ešte pred Podromosom a tam to zlyhalo a vyzeralo tak, že sa rozhodli späť do kraja alebo do ľadu a teraz sme ho znova tak nejak rozmrazili, pretože Podromos evidentne funguje naša nová kolónia na EOSe, čiže teraz tam rozhodne bude dosť dôležitý a rozhodne tam dosť pomôže. Dobre, takže hej, to by sme mali centrálu, čiže docela rýchlo to ide. Myslím, že teraz sa ešte zastavíme v mojom samotnom kraje na Nexuse. Ne, do King Bay, to som sa skoro posral. V krajobeji na Nexuse, potom následne pôjdeme, teda na Nexuse, na... Jak sa volá tá naša archa? Teraz som si není istý.
No to je jedno, proste jednoducho, tuto v našej arche sa zastavíme v Cryobayi. Pôjdeme pozrieť za našou Segrou, že či je tu niečo nové. Viete, že ja sa môžem rovno pozrieť takto a vyzerá to tak, že sa môžem hneď otočiť a ísť odtiaľto do prdele. Pretože tu nie je absolútne nič nové. Ale teraz ma tak napadá, ja by som mal mať hodne odomknutých tých nových spomienok v samovom jadre, že jo? Čiže keď pôjdeme... Hyperion, tak sa volá. Habitation Desk, čiže keď pôjdeme do samého jadra, tak teraz by sme mali mať otvorené nové spomienky ohľadne nášho otca. A som zvedavý, či sa potvrdí práve tá moja teória ohľadne toho, že nás otec sem zdrhol, pretože vedel, že prichádzajú Reapery a snažil sa takýmto spôsobom zachrániť, povedzme, ľudstvo, ostatné rasy a našu rodinu, že jo? To by bolo docela cool, keby to bola pravda. Máme tu niečo špeciálne? Nie, nemáme, ale máme tu, ako vidíte? Pozrite sa, koľko... Wow! Dokonca 3 odomknuté pamäte tu máme. Tak, tomu sa hovorí prúser, hej. Som mali zase o mnoho skorej. A to nevadí, teraz si to prehráme všetko naraz. Vlastne my tu máme aj tú umelú inteligenciu z Worldu, že jo? Ty kokos, aj s tou sa určite chcem porozprávať. One of your father's memories is available. OK, prehraj mi ten záznam. Let's see it. This memory is from when your parents returned to Earth after your mother was diagnosed with her disease. It's simple. We take Sam. Who? I named the AI, Simulated Adaptive Matrix. Sam. We use your research and interface Sam with an implant. My work on biotic implants was yielding results, but this... I don't know. What did the doctor say? Alec. What did he say? It's getting worse. There's your answer. This will work. Sam can fix you. Alec, I'm not some war you have to win. You're not an N7 anymore. That doesn't mean we... They kicked you out of the Alliance for this. We're talking about your life. Alec, did you ever consider that maybe it's my time to go? I'm human. We die. It happens. Ellen, please. Losing you is not an option. The kids aren't gonna lose their mother. God knows they never had a father. Then give them one. They just asked for a refund. So can this Sam talk yet? Hello, Ellen. Why did the tree go to the dentist? To get a root canal. Humor algorithms. I can't seem to get the hang of it. Or maybe it's the guy teaching them? OK, vyzerá to, takže... That felt so real. Mom was right there, alive. It was the first time I met Ellen. My education on human mortality began that day. Your mother seemed prepared to die. Toto bola spomienka, kedy sa sám prvýkrát stretol s Ellen a zároveň Alec sa snažil nejakým spôsobom prepojiť možno, alebo využiť sama a nejakých výskumoch ohľadne implantátov, ohľadne biotických možno implantátov alebo nejakých podobných implantátov, ktoré práve Alecova žena robila, alebo tuto naša matka robila a možno ju vylieči z tej kondície, lenže vyzerá to tak, že ona bola pripravená zomrieť, že jo? Akurát, že samotný Alex si to nechcel pripustiť. Mom was practical. Living in denial wasn't going to solve anything. Yet Alec didn't see it that way. He persisted. Logic goes out the window when your wife is dying. I'm beginning to understand where your father's resolve came from. Private audio logs are now available in your father's quarters. Your progress as Pathfinder has unlocked an additional memory. Alex si to nechcel pripustiť, že mu zomiera žena a proste logika išla von oknom. Snažil sa maximálne, aj keď to ma znamenalo vyhodenie z Aliancie a vyhodenie z N7, tak stále pracoval na Samovi, aby mohol zachrániť svoju ženu. Jednoznačne vyzerá to tak, že v Alekovej kancelárii teraz máme nejakú ďalší záznam a plus navyše sa nám odomkla ďalšia spomienka. Takže poďme na to. Let's see it. This memory is of a family gathering on Earth. Finally, the Ryder clan in one room. It feels like it's been years since we were together. Or more. Well, I'll take whatever I can get. I've missed you too.
How are you feeling, Mom? No, we're not doing that. There's only one rule for this visit. No talking about me. I'm fine. And when I'm not, the pills help. Deal? Okay. Good. Let's talk about something else. Alec? Really? Well, you're both looking taller. Yeah, Dad, that does tend to happen. Right, I know. So, I heard the Alliance has a new Mako in the works. Yeah, word is they can airdrop this one from a ship. I know. They're saying we might get one on our next expedition. You still poking around the Attican Traverse? It's amazing. We think we might have found a Prothean site. No artifacts yet, but we're still digging. I remember the day they found the first ruins on Mars. Changed my life. We knew for sure that aliens were real. We just had to go find them. Yes, every day I wake up, I'm looking at a Mass Effect relay and I keep thinking, what's on the other side? Don't lose that. The minute you stop wondering what's beyond the mountain, you die a little inside. No chance of that. It's in our blood. You infected us. What was it like, Dad? When you went through that first relay? Don't believe the stories. The Charon relay scared the shit out of us. Admiral Grissom included. Why don't we go have this dinner your mom's been slaving over all day? I'll tell you all about it. I remember that. Mom complained the Ryder clan was never in the same room at the same time. Odd, considering you were family. OK, takže toto bola taká prvá stretávka klanu Raiderovcov alebo rodiny Raiderovcov, možno po dlhej dobe. Vyzerá to tak, že Máti sa snažila dať možno vzťahy túto dcéry a syna dať dokopy s ich otcom, pretože nikdy pre nich nebol možno nejak extra super otec, čiže vyzerá to tak, že pred smrťou, jelikož vedela, že on je jediný, kto im zostane a oni sú jediní, kto jemu zostanú, tak sa snažila dať dokopy možno vzťahy, čiže jo, vyzerá to tak, že hrála práve na tú notu, že všetci sú v podstate v sebe vo vnútri dosť veľkí objavitelia a vyzerá to tak, že to fungovalo. That's all you need to know. Dad wasn't much fun to hang around with. The awkward silences could last for hours. Yet you shared a common interest. Yeah, good or bad, your parents rub off on you. A form of symbiosis? Sure, I suppose. Though not always beneficial. It gave rise to you. Jury's still out on that. Nevertheless, the emotional bonds among family became clear to me that day. Your progress as Pathfinder has unlocked an additional memory. OK, a vyzerá to tak, že tu máme ešte tretiu spomienku. Poďme sa na ňu pozrieť. Let's see it. This memory is when Alec first learned of the initiative. Keď sa Alec prvýkrát dozvedel o iniciatíve. It will be just a moment. Hello, Alec. I'm too old for Cloak and Dagger. I got your message. I'm here. Who are you? A benefactor, if you like. You have something to offer me? A future? That's vague. A future for your wife. You're out of money. Your contacts have dried up. You can't finish Sam. How do you know about? I can help you. Whatever you need. Start by telling me what you need. Your AI is more than a cure for your wife. It could also be the salvation for many others. I don't follow. Where we're going, we'll need a different perspective to understand things. Where's that? The Andromeda galaxy? I have a proposal for you. And Ellen doesn't have much time. Are you interested? Who was that? The benefactor? I believe there was more to the Andromeda initiative than was publicly understood. Private logs are now available in your father's quarters. They may shed further light on the matter. I detect additional memories, but they are currently locked. They may yet hold answers. Okay, I'll keep working on it. OK, máme ďalšie spomienky, ovšem sú stále zamknuté, takže musíme hľadať tieto memory triggere. Vec je, že toto bolo hodne zaujímavé. Vyzerá to tak, že iniciatíva mala svoje tajomstvá, o ktoré nie tak každý vedel. Vyzerá to tak, že Aleka
kontaktoval nejaký záhadný benefaktor, ktorý možno tiež stál za vznikom iniciatívy. Rozhodne vyzerá to tak, že mal poriadne prachy, rozhodne vedel, že Alekovi umiera žena a rozhodne vedel, že nemôže dokončiť sama, pretože vyschli jeho zdroje a jeho kontakty. Povedal mu, že mu môže so Samom a so všetkým týmto pomôcť, akurát, že budú potrebovať človeka ako jeho tam, kam idú. Do Andromedy. To bol tento záhadný benefaktor, to ma rozhodne zaujímalo. Že by to bola tá ženská, ktorá vlastne celú tú iniciatívu dala dokopy? Pochybujem, pretože tá bola verejne známa, že? Ja už si teraz nepamätám presne jej meno, ale tá bola verejne známa. Toto vyzerá skôr ako možno nejaký fakt tajomná entita za samotnou iniciatívou. Your father's personal logs. No ale tu by mali byť odomknuté dva logy. Prvý je Sam Development a druhý je Benefactor. Potom tu máme ešte tretí, ktorý je ešte stále zakódovaný. Give me that, Alec. We've heard enough of you talking. Right. So, here's the irony. My research on biotic implants and EZO caused this stupid disease. But maybe it'll save me, too. No maybe about it. Hey, this is my secret log. Anyway, the right type of implant, joined with the right type of AI, could actually bolster human physiology. Even as the disease is trying to kill me, the implant and Sam are counteracting it, keeping things balanced. Result? I get to hang around a little longer. Maybe collect on all those anniversary dinners this guy owes me. No, vyzerá to tak, že Ellen zomierala kvôli tomu, aký výskum robila na elemente Zero a na implantátoch a práve možno prepojenie týchto implantátov so Samom by jej zároveň ten život vedel vrátiť, alebo by mohol zvrátiť tú chorobu vďaka tomu, ako Sam vie ovládať ľudskú fyziológiu, že jo? As a Quarian and historian, how do you view your people's reaction to the Geth? Well, we banned artificial intelligence, which was understandable, but that was taking a hammer to a rather delicate nail. Which was what? The very thing that sparked the revolt. The first Geth who asked us, Creator, does this unit have a soul? But how could it have a soul? Geth had no meaningful perceptions of the world or diversity of experiences we take for granted. Worse, the Geth saw us as the Creator. The revolt was inevitable. We were their superiors, and they resented it. Takže dokonca Alex sa rozprával s kvariánskym historikom podľa všetkého, od ktorého možno chcel vedieť viac o celkovo situácii s Getmi, pretože všetci vieme, že Getovia a kvariáni boli v podstate celý ten začiatok, ktorý zabanoval alebo zrušil vytváranie umelej inteligencie. Bol preto určite dobrý dôvod a pretože kvariania s takouto situáciou mali, so vzburou doslova umelej inteligencie mali najviac skúseností a tým pádom sa Alekovi určite takéto informácie šikli pri vývoji práve Sama. Artificial intelligence. The council will have specters all over my ass if they catch wind of this. Translation, I'll get you the code you want, but the price just doubled. If you try to renege, I've got people with guns. A zároveň, holy shit, Alec mal kvôli tomu vývoju Sama dokonca díly so samotným Shadow Brokerom. Holy fucking shit. No dobre, poďme sa pozrieť ale na tohoto benefaktora, pretože to je to, čo ma zaujíma. I had a strange meeting yesterday. I thought it would be with Jian Garson, who founded the initiative. But it wasn't. I guess Jian's the visionary, the one who gets everyone excited about the project and drums up publicity. But then this benefactor apparently provides resources and money. And I mean a lot of money. It's a little unusual. But everything about this project is. Interesting. I wonder if Director Tan knows anything about this. Worth talking to him.
Jean Garson je verejná predstaviteľka iniciatívy, ktorá podľa všetkého zriadila celú túto iniciatívu. Takže vyzerá to tak, že v skutku ona bola len niekto, kto proste toto poháňal. Ovšem, ten, kto za to platil a mal úžasné prostriedky a vlial všetky tieto prostriedky do iniciatívy, bol niekto na pozadí, o kom možno ani nevieme. Možno, že direktor Tan by mohol vedieť, o čo tu presne ide. I accepted the initiative's offer. They're calling me a Pathfinder. There's no other option left. Sam will never happen without their help. Our savings are gone, and no one will return my calls. I am a pariah. There's something strange going on with this benefactor. But Ellen's getting worse. I can't fail her. OK, že niečo fakt čudné ohľadne tohto benefaktora. Ovšem vec je, že Alec nemal inú možnosť ako prijať túto ponuku, pretože sama by nikdy inak nedokončil a tým pádom by nezachránil svoju ženu. Takže počkaj, jeho žena myslím zomrela, nie? Takže ako tu sa stále dozvedáme, že chcel dokončiť sama, čo nakoniec spravil, dokončil sama a možno zachrániť svoju ženu, lenže tak mi to príde zatiaľ, že akože veď ona zomrela, podľa toho, čo vieme, ne? Takže sa mu to nakoniec asi nepodarilo na čas, alebo ja neviem. Čakať, hopeful citizen. Pathfinder, I hear the Angaran planet Aya is a paradise. We finally found a lush world. When do we start moving in? These things take time. There's not much room on Aya, and we're still proving ourselves to them. But we need to find lush planets of our own. For all of us. True. But hey, at least now we know one exists, right? I know you'll do it. Keep up the good work, Pathfinder. OK, niektorí naši kolonisti sa zaujímajú práve o samotnú Aju. Dobre, takže toto tu máme hotové a počkať, lenže teraz by sme mali ísť za direktorom Tanom, pretože hej, toto ma fakt docela zaujíma, keď mám pravdu povedať. Toto ma fakt docela zaujíma ohľadne celej tejto úlohy a ohľadne práve tohto záhadného benefaktora, pretože holy crap, to sa začína zamotávať a ja mám taký pocit, že ako vravím, ešte to bude mať nejakú dohru práve s tými samotnými Reaperami a možno, že celá iniciatíva bolo síce akože prezentovaná ako proste výprava do inej galaxie, ale v skutku mám taký pocit, že to možno bude mať niečo fakt spoločné s tým, že niekto sa snažil zachrániť ľudstvo a ostatné rasy pred vyhubením práve s samotnými Reaperami takýmto spôsobom, touto iniciatívou, že jo? Čo? What the fuck? OK, teraz robíme tú úlohu. Ja lenže mi to ukazuje rovno k Tanovi, myslím, dúfam. Jo, takže asi ju robím teraz, mám ju označenú, skvelé. Takže poďme sa na to pozrieť, poďme sa Tana opýtať na toto. Congratulations are in order. Peaceful contact with the Angara. It's everything the initiative stands for. Mierumilovný kontakt s Angarármi je to všetko, prečo iniciatíva stojí, alebo za čím iniciatíva stojí. It might have something to do with the waterfalls. I'm sorry? Anaya, you should see them. If I lived there, I'd want peace too. And a hammock. Potential future location for a resort. Noted. I am joking. I hope rescuing the Mosha leads to stronger ties between our people. Did you have some other business? OK, musíte uznať, že toto Tan zabil, hej. Toto dobre zajebal, hej. OK, opýtame sa na toho Mysterious Benefactora. I'm curious. What do you know about the people who backed the initiative? What everyone knows. Jean Garson was the founder and visionary. Unfortunately, she died on the Nexus during the Scourge disaster. Is there anyone else? I would almost welcome them. A voice to silence the rabble. Then Kesh might listen. But no, we're alone. Why do you ask? I have information that suggests Garson wasn't the only one. What sort of information? It's complicated, but there was a silent partner. A benefactor. Even if that were true, we've been here 14 months with no sign of them. This partner is either a phantom, missing, or dead. No, Jean Garson was the beacon. A sad end to someone of such stature. Dying alone. Oh? It was chaos. By the time they found her, she was already dead, succumbed to her injuries. That's some kind of luck.
dying after a 600-year trip she organized personally? No one ever said fate is kind. If you're suggesting something else happened, Ryder, I'd rather you didn't. Let's not add to the confusion. Thank you for your time. Right. If you wish to pursue this further, accessing Nexus security records may reveal more information. Keď chceme nasledovať túto stopu, máme ísť do samotných, do rekordov, alebo do záznamov Nexusu. Vyzerá to tak, že to ako Jean Garson zomrela, bolo až príliš príhodné, dalo by sa povedať. A tiež zároveň Tan ani nikto možno z vedenia nevie o tomto záhadnom benefaktorovi, takže hej, jestli možno chceme pokračovať po tejto stope, tak by sme sa mali pozrieť na miestne záznamy. Poďme pozrieť security footage. Missing personal a... The only hard fact is that her body was found in one of the apartments. Then connecting her death to the Scourge disaster was mere speculation. Yeah, they just wanted this to go away. I think we need to check out that apartment. Environmental data will allow us to reconstruct the scene. Hej, práve sme sa dozvedeli, že Jean Garsonová evidentne nezomrela na katastrofu Scourgeu, ako sme si mysleli, alebo ako nám to tvrdili, ale v skutočnosti zomrela v jej apartmánoch a chceli to len zamiesť a rýchlo to proste dostať preč, celý tento prípad, prečo Garsonová zomrela. OK, ideme do Docking Bayho, pretože vyzerá to tak, že tam vedie ďalej táto stopa. Holy crap! Toto ma fakt docela zaujíma, pretože toto by mohla byť fakt úloha, ktorá nám objasní docela dosť práve o samotnej iniciatíve. Plus navyše sem aj chceme ísť, pretože tu máme našich protestrov. Just stand down, ma'am. Or you'll shoot me. Good luck explaining that to my grandchildren. What happened? She was about to disconnect the water hoses, threaten all the plants. They're saying the leaders won't wake our families. Well, this is how far we're willing to go. Their move. I know this is hard, but for the good of the Nexus, we need you to be patient. We've already waited. How old will I be by the time Mom's out of stasis? Take it easy, kid. The Pathfinder's got a point. I'll go off station if I have to. I'll find anyone who'll actually do something. You want your mom to wake up and find you exiled? Or dead? Reese, don't. Anything's better than that. Even the longest wait of our lives. When our families hear about this... They'll probably agree with the Pathfinder. You're done here. Come on. OK, vyzerá to tak, že celú situáciu sa nám podarilo vyriešiť pomerne zaujímavo. Sice protestori sú stále... Protestanti sú stále nasraní, lenže podarilo sa nám to docela mierumilovno vyriešiť. Jednoznačne, poďme sa ale pozrieť do týchto samotných apartmánov, pretože kurňa fix toto tu ma fakt zaujíma. Toto asi nebude on, že jo? Jo, tento je otvorený. OK. What are we looking for? If you scan the room, environmental data may allow for scene recreation. Dobre, takže environmentálne dáta, alebo náš bed computer, teda tuto sem by mal... čo to tu máme? There. This was no accident. She was murdered. As this incident occurred over a year ago, her killer is likely far away by now. Yeah. But, wait. This whole area was shuttered back then. Didn't open until the Hyperion arrived. So what was Garson even doing here? Perhaps a further scan of the room is in order. Celá táto časť bola zavretá, dokedy nedorazil Hyperion. Čiže čo tu robila Garsonová rok predtým, než Hyperion vôbec dorazil? A vyzerá to tak, že niekto ju zabil. Kdokoľvek to bol, ten už je asi veľmi, veľmi ďaleko odtiaľto. Alebo prípadne možno, že je stále tu a spolieha na to, že nikto neobjaví, že v skutočnosti Garsonovu niekto zabil. Ovšem, tu máme ešte niečo. A hidden door. Tajné dvere. OK, otázka je, čo máme tu. Jednoznačne nejakú tajnú miestnosť, v ktorej samotná Garsonová prebývala. Holy crap. This is Jean Garson. I don't have much time. I've been hiding in the sealed-off sections of the Nexus since we got here. Someone's trying to kill me. And now I can hear them down in the hydroponics area. They're coming.
I've embedded what I know in my VI in the cultural center. This log has the code. And whatever happens... Oh god, they're outside the door. Wow, this is some serious shit. Yes, deeply troubling. I have the code she mentioned for the VI kiosk. Ty vole, hneď jak sem dorazili, sa ju niekto snažil zabiť, preto sa schovala v tejto časti a vyzerá to tak, že tento záznam bol tesne pred tým, ako sa im to aktuálne podarilo. Ty vole, vyzerá to tak, že benefaktor sa chcel dostať len do iniciatívy, na to využíval samotnú Garsonovú ako prostredníka, ako vlastne verejnú osobu, ktorá bude hnať iniciatívu a jakmile sem dorazili, tak sa ju možno pokúsil zlikvidovať. Holy fuck, ale pokúsil, no zlikvidovali už, že jo? OK. Entry 11 v 2179 when mentioned a storm is coming, said evidence was clear, meaning Andromeda. Why? Hyperion still no contact. Where is Alec? Did they get him too? Čo? Hyperion? Stále nie je kontakt, kde Alec? Dostali ho tiež, takže ktokoľvek išiel po Garsonovej, tak vyzerá to tak, že možno išiel aj po Alekovi, pretože Alec možno vedel, alebo neskôr zistil viacej o tomto záhadnom benefaktorovi. Andromeda. Prečo Andromeda? Ani ona sama nevedela, prečo idú do Andromedy. V 2179 búrka prichádza. Tak to je jasné. Ten záhadný benefaktor vedel o Reaproch. Búrka prichádza. Evidencia alebo dôkazy sú jasné. Čiže Garsonová o tom nevedela, ale ten záhadný benefaktor celú iniciatívu vytvoril skrz Reaprov. Vedel, že búrka prichádza a evidencia je jasná. Andromeda. Prečo do Andromedy? Ty kokos, takže je to jasné. Moja teória sa potvrdila. Neviem síce, moja teória bola síce, že to Alec v podstate celé hnalo, lenže Alec pravdepodobne o tom neskôr vedel, ale základ je ten, že iniciatíva, presne ako som si myslel, bola v konečnom dôsledku vytvorená na to, aby zachránila ľudstvo a ostatné rasy Mliečnej dráhy pred totálnou anihiláciou Reaprami, ktorí prichádzali do Mliečnej dráhy. Holy fucking crap. So fucking good. Som dobrý, hej. Som do prdele dobrý. Oh yeah. Teória je jasná. Dobre, poďme sa pozrieť, pretože Garsonová podľa všetkého v tomto VI terminále nechala nejakú tajnú správu pre nás. Hello there, neighbor. I'm Gian Garson, the founder of the Andromeda Initiative. I thought you might like to hear more about our plans. We hope you'll enjoy learning about the rich diversity of people. Takže tajná správa. Sam, can we hear that message Garson talked about? Unlocking it now. Rerouting to our private channel. For years, there was a silent partner involved with the initiative. The truth is, I was running out of money. Then a benefactor stepped in. I didn't ask questions. I never met them face to face. That was a mistake. I lied to everyone. Something big spooked them in the Milky Way, and now they're moving 100,000 of us to Andromeda. I hope it's all for the good, but I have my doubts. And now I think they're going to remove me. Alec Ryder and I had a code word for this. Fulcrum. He may have learned more. Wow. Something big in the Milky Way. Perhaps your father's locked memories hold the answer. He might have known more. Takže je to jasné. Guess I'll have to keep unlocking them to find out for sure. Ja presne to, čo som hovoril, proste Garsonová mala tajného partnera, ale dokonca ani ona sama nevedela, kto to je. Možno, že to vedel náš otec, ako bývalý N7 a Aliancia určite do tohto videl možno viacej a možno spravil väčší výskum než Garsonová a tým pádom možno vedel viacej o tomto tajnom partnerovi, takže jediné ako sa dozvieme viacej je odomknúť možno práve viac týchto pamäťových blokov, ktoré máme, ale myslím, že je to úplne jasné. Nevieme síce, kto je ten tajný partner, to sa určite dozvieme, pretože to ma to zaujíma. To je práve tento záhadný benefaktor, ktorý financoval celý tento biznis, lenže rozhodne vieme, prečo sem išli. Vedeli o Reaproch. Takže ktokoľvek to bol, tak to bol hodne slušne informovaný človek a hlavne človek, ktorý si vedel overiť faktá. To znamená, že to musel byť niekto fakt veľký. Možno Cerberus? Možno Shadow Broker? Ne, Shadow Broker asi ne, ten s Elecom spolupracoval. Shadow Broker to podľa mňa nebol. Možno Cerberus?
Ne, Cerberus by potom... Cerberus keby robil iniciatívu, tak by to spravil len s ľuďmi. Pretože Cerberus bola ľudská organizácia a rozhodne by sem nezobral ostatných votrelcov. Že by možno samotná rada Citadely, a keď sa tvárila, že nie, tak možno v konečnom dôsledku spravila túto iniciatívu. Kokso, som zvedavý, kto to bude. Som fakt zvedavý, že kto to bude. Že kto bol tento záhadný benefaktor. Jednoznačne, dámy a páni, čo nám teraz zostáva je vrátiť sa na Tempesta, pretože myslím, že tu máme všetko hotové. A v ďalšej epizóde, pretože tuto už budem končiť, pretože ideme pekne 45 minút, a sa potom určite stavíme na Kedera, Kuduru, neviem, tá planéta, na ktorej majú byť práve túto naši vyhnanci z Nexusu, kde sa usadili. Takže tam sa pôjdeme staviť ďalej a pozistíme, čo sa bude tam diať, zistíme, či tam budeme môcť možno nejaký outpost dokonca postaviť. A jo, uvidíme, pretože je to kompletne nová planéta, takže rozhodne tam bude čo robiť. Jednoznačne, dámy a páni, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, nezabudnite nám presunúť lajkátor, páči sa mi odber, čeknite Facebook a uvidíme sa v tej ďalšej. Majte sa.